Dobrý deň, vítajte na žrebovanie výhercov Vianočného kola vedomostnej súťaže Strojné jednotky. Vianočného kola sa zúčastnilo 3893 žiakov 2. až 9. ročníka základnej školy a do žrebovania postúpili všetci, ktorí ho úspešne absolvovali. Budeme žrebovať výhercu každej kategórie, ktorý vyhrá pravopisné finty a na záver aj celkového výhercu. Celkový výherca získa smartfón. Žrebovať bude slečna Tomášiková, ktorá je manažérka celého projektu. Vyžrebujeme najprv výhercov pravopisných fint po jednom z každého ročníka. Začneme druhým ročníkom. Výhercom za druhý ročník sa stáva Ema Ľudmová, základná škola s materskou školou Oravská Polhora. Prejdeme na tretí ročník a výhercom sa stáva Peter Čižmár, základná škola s materskou školou Bzovík. Výherca zo 4. ročníka a tým je Lukáš Šafránek, základná škola Kopčany. 5. ročník. Výhercom sa stáva Terezia Dadajová, základná škola Bratislava. Výherca zo 6. ročníka Rastislav Šery, základná škola Púchov. Teraz výherca za 7. ročník. A tým sa stáva Patrik Šotník, cirkevná základná škola Žilina. Výherca z 8. ročníka. A tým je Antónia Reváková, základná škola Drienov. No a napokon výherca z 9. ročníka, ktorý získa pravopisné finty. A tým sa stáva Katarína Chalková, základná škola Trebišov. No a napokon vyžrebujeme ešte jedného výhercu, ktorý získa hlavnú cenu, smartfón Huawei P9 Lite. A tým sa stáva Samuel Hamšík, základná škola Bratislava. Výhercom srdečne blahoželáme a veríme, že výhry ich potešia.